Ingrid sedela pri okne, popíjala kávu a len tak mimochodom pozerala na ulicu. V tom ho zbadala. Okolo idúci pán mal na sebe staré tričko z turné U2 z roku 1997. Ferry, pozeraj, zakričala na manžela do obývačky. Ten pán má tričko U2, presne také, ako si mal ty z koncertu, na ktorom sme sa zoznámili. Škoda, že som ho medzi tým omylom vyprala na 90-ke a zmenilo sa na veľkosť pre nášho škrečka. Ferry, hlboko ponorený do scrollovania na telefóne, len zamrmlal. Ingrid sa zamračila. Toto bola výzva na spoločný moment a Ferry ho nevyužil. Nechcela ho nechať len tak. Prišla teda k novému prístupu. Vieš čo, Ferry? Ten chlap tam vonku vyzerá ako niekto, kto stále dokáže nosiť svoje obľúbené tričko. Aj keď už je to totálna antika. Ferry konečne zdvihol pohľad a so záujmom povedal. Hej? Haha, možno ho jeho manželka nikdy nezničila v pračke, pokračovala sladko. Ferry si povzdychol, odložil telefón a konečne sa otočil k Ingrid. No dobre, pozrime sa teda na to tričko. Pristúpil k oknu, zakýval hlavou a uznal. Pekný kus histórie. Ale stále ma bolí spomienka na to moje. Ingrid sa usmiala, podala mu svoju kávu a ako ospravedlnenie môžeš dopiť moju kávu? Ferry si odpil, zamyslene pokýval hlavou a povedal horka, tak ako aj moja mnohoročná strata. Ingrid žmurkla jedným okom a vo svojom vnútri bola veľmi spokojná, pretože vedela, že to vyhrala. Jej muž sa otočil k nej na miesto odvrátenia. A to je presne láska v praxi. Čo nás privádza opäť k tomu zdravého vzťahu, modelu od doktora Johna Gottmana a jeho manželky Julie. Dnes sa budeme venovať tretiemu levelu v dome, nazvanému obráť sa k partnerovi a nie preč. Viac vám o tom dnes porozpráva opäť naša Katka. Začneme tak trošku netradične. Ty si niekedy zničila mužov obľúbený kus oblečenia? No tak to sa mi definitívne stalo. A odvtedy priam neznášam kašmírové svetre. Môj priateľ ich miloval. A to sme mali taký nový vzťah a predstav si, že som sa ho snažila veľmi potešiť a takže mu operiem oblečenie a mal také nové nakúpené kašmírové svetre, ktoré som zapla na 70-ku. Ja som vtedy nevedela, že to sa nesmie prať na 70-ke. No a vieš si predstaviť, ako veľmi sa scvrkli, takže neboli veľkosť škrečka, ale boli pre takého malého pidi mužička. Odvtedy ten vzťah už nemám. Kto vie, možno to bolo práve kvôli tým svetrom. Takže hovoríš, že svetrík ti zničil jeden vzťah, áno? Tých svetrikov bolo hneď niekoľko. Ako reaguješ, keď sa snažíš partnerovi povedať niečo dôležité, ale on je zaseknutý v tej svojej činnosti, čo robí, alebo ťa nevníma? Sú 3 možnosti. Buď sa dá počkať, kým partner dorobí to, čo robí, napríklad dočíta, ale viem si predstaviť, že vtedy riskujeme, že zabudneme dovtedy, čo sme chceli povedať. Druhá možnosť je, že povieme niečo priamo, niečo také ako hej, potrebujem chvíľku tvojej pozornosti, dáš mi ju teraz alebo o 5 minút. Alebo, toto častokrát volím ja, že si z môjho partnera urobím srandu a skôr mu dám nejakú takú dramatickú otázku, niečo, čo vôbec nečaká. Ako napríklad, vieš, čo sa práve stalo s našou mačkou? On zdvihne hlavu a chvíľku mu to trvá, úplne vidím, ako kalkuluje v hlave, že čo sa to deje a keď si uvedomí, že veď my nemáme žiadnu mačku, že čo sa ma to vôbec Katarína pýta, ale vtedy získam jeho pozornosť. To je niečo, čo poznám aj z tej Gottmanovej metódy, že je dobré, keď sa zasmejeme a robíme si takéto experimenty, aby sme si našli cestu k sebe a navzájom sa počúvali a rozprávali. Čo v praxi znamená obrátiť sa k partnerovi namiesto toho odvrátenia? Podľa Gottmanovej metódy obrátiť sa k partnerovi namiesto odvrátenia je také aktívne reagovanie na signály a potreby partnera. Čiže to je dôležité na to, aby sme si vytvorili nejaký pocit blízkosti a podpory vo vzťahu. No a v praxi to môže byť v podstate zahrnuté v niekoľkých aspektoch. Jedno z toho je pozorné počúvanie, čiže partner zdieľa niečo dôležité alebo zaujímavé. No a vtedy je dôležité prestať robiť to, čokoľvek robíme, ako napríklad, keď pozeráme na mobil a venovať nášmu partnerovi plnú pozornosť, lebo ten záujem o jeho slova a pocity posilňuje dôveru a také celkové emocionálne spojenie a toto nám v dnešnej dobe celkovo veľa chýba tým, že ľudia majú mobily
skoro stále pri sebe, tak veľakrát tam tá interakcia už nie je taká, ako bývala kedysi. Ďalší aspekt je reakcia na podnety. To znamená, že ak náš partner niečo povie, tak je dobré na to reagovať, a to nie len potvrdením, ale pýtať sa aj rôzne otázky alebo dávať komentáre, pretože tým pádom v podstate dokazujeme, že sme zapojení do tej konverzácie. Takže si predstav, že prídeš s nejakou témou a ja by som potom povedala, to znie celkom zaujímavo, vieš mi povedať viac, a tým pádom sa začne tá téma ešte viacej preberať do hĺbky. Ďalší aspekt je emocionálna podpora. Tam je dôležité sa obrátiť k partnerovi a byť pri partnerovi aj v tých ťažších chvíľach, ponúknuť podporu, pochopenie a validovať ich pocity namiesto ignorovania ich. Alebo ukázať aj také malé gestá, lebo aj malé gestá, ako je úsmev alebo pohľadenie alebo nejaké slova povzbudenia, tiež vedia celkovo posilniť takú vzájomnú blízkosť. A je inak veľmi zaujímavé, neviem, či si toto vedela, Zuzka, že vraj, keď ukazujeme takéto malé gestá, tak vraj 93% celkovej komunikácie, ktorú robíme, tvorí neverbálna komunikácia. A vraj z toho 55% je len taká reč tela, naše gestá alebo tvárová mimika, ako sa hýbeme a tak ďalej. A 38% tvorí intonácia nášho hlasu a len 7% sú slova, ktoré používame. Neuveriteľné, že? Ktoré sú tie najčastejšie signály, že chce partner nadviazať kontakt? Aby si to teda ten druhý všimol, aby nedochádzalo k takýmto zbytočným nedorozumeniam. Áno, no tak ako som spomínala, sú to verbálne signály, že partner môže použiť rôzne výrazy alebo frázy, že mám záujem, alebo pozri sa na toto, alebo myslím si, že toto by ťa mohlo zaujímať a tak ďalej. Čiže je to taká otvorenie o nejakú pozornosť a o konverzáciu. Môžu to byť aj neverbálne signály niekedy. Tie pohľady, gestá, vieš, chytíš niekoho ruku a v podstate ako keby si ich chcela potiahnuť, že aby ti dali pozornosť a s nadšením niečo ukázať, alebo to môžu byť také emocionálne signály, keď partneri môžu vyjadriť nejakú túžbu po spojení, napríklad keď jeden z nich sa cíti viac osamelý alebo ignorovaný a zrazu si to môžeš len všimnúť, lebo zmenili náladu nejakým spôsobom. No a aby sa z toho nestal zvyk? Je dobré si dávať pozor, aby navzájom sa partneri aktívne počúvali, čiže treba sa tiež, tak ako sme mali v predchádzajúcej epizóde, sme sa rozprávali o tom aktívnom počúvaní, tak sa snažiť venovať pozornosť partnerovým pokusom o kontakt. Veľakrát vieme byť naozaj veľmi zaneprázdnení v dnešnej dobe, ale keď si uvedomíme, že náš partner sa snaží spojiť, tak zastaviť čokoľvek robíme, pozrieť sa na partnera, je dobre niekedy aj povedať niečo také ako vidím, že si nadšená týmto, čo ťa zaujalo, a vtedy sa dá tá konverzácia otvoriť. Čiže akákoľvek otvorená komunikácia, je dobré si vytvárať také zvyky spolu alebo malé rituály, kedy si partneri vedia navzájom aj vyhradiť špeciálny čas, kedy sa môžu spolu porozprávať o rôznych veciach. Inak Dr. John a Julie Gottmanovci dokonca rozprávali o takej konverzácii, ktorú oni nazvali, že konverzácia na minimalizovanie stresu, a radili partnerom, aby sa každý deň aspoň na 20 minút večer stretli a aby sa rozprávali o rôznych veciach a hlavne, aby sa to netýkalo vzťahu, ale také len zážitky z dňa, alebo čo dobre čítali, zažili, s kým sa stretli a tak ďalej, aby v podstate spolu zdieľali takéto rôzne momenty počas dňa, a že to veľmi pomáha partnerom v podstate regulovať stres. No ale čo robiť v prípade, keď jeden partner chce nadviazať to spojenie a ponúka také tie malé momenty na to nadviazanie spojenia a druhý sa im vyhýba? Napríklad, keď niekto stále navrhuje ísť niekde von a ten druhý by chcel len doma sedieť a že stále je toto o tom istom. Jasné, dá sa s tým pracovať. Je to výzva trošičku, ale v podstate čokoľvek, kedykoľvek chceme na sebe popracovať. Tam je dôležité identifikovať rôzne dôvody, prečo ten jeden partner nie je tomu otvorený. Prvým krokom by mohlo byť také pokusenie sa pochopiť, že či to môže byť spôsobené napríklad únavou alebo extra stresom z týždňa alebo nejakým pocitom z preťaženia. Niekedy sa aj stáva, že ak je tam to vyhýbanie sa pravidelné, tak by tam to by mohlo naznačovať
nejaký hlbší problém vo vzťahu. Takže potom je dobre mať nejakú otvorenú komunikáciu a otvoriť dialog o pocitoch a potrebách oboch partnerov, aby si vedeli navzájom povedať aj, že všimol som si alebo všimla som si, že sa dejú určité zmeny a že niekedy sa určité aktivity odkladajú, je tam niečo, čo ťa môže v tom brzdiť, alebo ako sa cítiš ohľadom týchto momentov a je dobré to otvoriť a porozprávať sa. Je dobré si nastaviť aj také realistické očakávania, že ak partner neustále navrhuje rôzne spoločné aktivity, tak je možno dobré dohodnúť sa na nejakých realistických a priateľnejších časoch pre oboch, lebo niekedy to nemusí byť tým, že aká aktivita sa deje, ale môže to byť tým, že kedy sa to deje a či obaja majú čas vtedy, lebo obaja potrebujú mať na to dostatok času a priestoru. Hľadanie kompromisu je tiež jedna vec, ako by sa mohlo zistiť, že čo sa tam deje a voči tomu nejakým spôsobom predísť. To sa týka, keď obaja partneri môžu byť otvorení hľadaniu spôsobov, ako vyhovieť potrebám aj toho druhého. Dajú sa tam navrhnúť rôzne alternatívne aktivity, ktoré by mohli byť menej náročné, čiže napríklad namiesto dlhej prechádzky by to mohla byť kratšia prechádzka a v bližšom parku, kde sa ten druhý necíti až tak preťažený. Ale keď vieme, že čo toho druhého brzdí, tak podľa toho sa dajú tieto aktivity nastaviť lepšie. A navrhla by som vždycky partnerom mať dostatok času aj na odpočinok pre nich obidvoch, lebo únava vie naozaj brzdiť kopec takýchto aktivít a páry by mali byť relaxované a regenerované na spoločné aktivity. V minulej epizóde sme preberali tiež aj také tie posilnenia tých pozitívnych myšlienok a posilnenia pozitívnych momentov a to sa týka aj v tejto epizóde, že je dobré si nastaviť nejaký čas, kedy partneri môžu stráviť spolu a mať aj také pozitívne momenty a dávať si navzájom pozitívnu spätnú väzbu a oceňovať tieto momenty, kedy sú spolu. Už vieme, že otočenie sa k partnerovi je teda veľmi dôležité pre náš vzťah, pre udržanie zdravého vzťahu. No ale povedz mi, ako to dosiahnuť, keď sa cítiš, keď si zaneprázdnená alebo ozaj, že unavená, že prídeš večer a to posledné, čo je, tak máš chuť na počúvanie nejakých problémov partnera. Chceš sa len rýchlo osprchovať, najesť a hodiť do postele. Je mi jasné, že to takto udržať zdravý vzťah nie je moc vhodné, takže sú tam aj nejaké také tipy, ako toto zlepšiť alebo ako predísť takým problémom. Teraz si mi trošičku pripomenula takú historku z jedného sedenia, kedy som pracovala s klientom a on mi povedal: Katarína, môžem robiť čokoľvek, len nesmie to dlho trvať. Daj mi nejakú takú techniku alebo metódu, čo trvá nie dlhšie ako 3 minúty. Tak je to skoro to, čo sa pýtaš teraz. Ale jasné, že sú aj také rýchle rôzne aktivity. Takže by som v tom prípade asi radila niečo krátke, lebo niekedy je lepšie mať kratšie spojenie, ale hlavne tam ide o kvalitu toho spojenia. Čiže ja neviem, napríklad namiesto veľmi dlhého rozhovoru, tak si ľudia môžu vybrať kratučký rozhovor, ale niečo, kedy je tá kvalita toho rozhovoru veľmi pozitívna a že nabije tých partnerov. Alebo opäť tie neverbálne signály, že aj keď nemajú ľudia veľa času, ale mať nejaký taký milý úsmev, alebo kratučký milý pohľad do očí, alebo jemné pohľadenie na chvíľku, tak to hneď vysiela v podstate signály tomu druhému a naznačuje partnerovi, že vám stále na ňom záleží, aj keď ste unavení. Kedysi sme spomínali aj také vytváranie rituálov, tak je dobré si nájsť nejaký rituál, ktorý je krátky, ale stále tí ľudia môžu stráviť, ja neviem, napríklad 5 minút pred tým, ako idú spať, tak môžu mať nejakú kratučku konverzáciu. Mám aj páry, kedy sa oni rozhodnú, že už sú unavení, ale držia spolu ruky a spolu zaspávajú. Že je to úplne, v podstate ani jeden z nich nerobí nič, ale navzájom si vysielajú signály. Som tu, ležím pri tebe a zaspíme teda spolu. No to by šlo.
Hej, a to trvá niekedy aj len 2-3 minútky, takže to je rýchlo. Tam je dobré hľadať si prioritu, ktorý čas je taký najvhodnejší pre nich oboch. No a hlavne čokoľvek sa robí, tak ukazovať kopec empatie a kopec porozumenia. Lebo keď cítime cez pocity toho druhého, že náš partner nás má rád, tak to hneď zmení celkovo ten svet. No ono to znie takto veľmi ľahko, ale ako preniesť to do tej praxe. A ozaj, že keď už si taká ubitá tým každodenným životom a tými každodennými starosťami a ešte myslieť na toto, ale chce to len cvik, myslím si. Definitívne, no tak je to aj keď si umývame zuby alebo chceme byť trošku fit a potrebujeme chodiť do fitka. Nič nie je dané úplne zadarmo a úplne samozrejme. Všetko nás trošičku stojí času a energie, ale hovorím, vtedy je dobre si hľadať niečo, že kedy sú obaja partneri flexibilní, trvá to pár minút, ale naozaj sú spolu šťastní. Ja neviem, mám napríklad partnerov, ktorí radi chodia spolu do reštaurácie a nevládzu variť, obaja pracovali dlhé hodiny, takže raz týždenne nájdu reštauráciu, v ktorej nikdy predtým neboli a že spolu strávia, majú večeru a potom idú domov a už môžu len oddychovať. Takže sú to takéto rôzne momenty, kedy sa páry môžu spojiť a není to až tak veľa práce popri tom. No ale to je, keď chcú obaja. Ale čo robiť v prípade, ak máš pocit, že sa ten partner tak nejako dlhodobo emocionálne odťahuje, že proste nemáš z neho ten pocit, že by aj on chcel popracovať alebo že vidí tie problémy v tom vzťahu. Dá sa to nejakým spôsobom riešiť? No, vždycky hľadáme riešenia a najlepšie riešenie je za každým začať otvorenou komunikáciou, čiže otvárať veci, že ako sa obaja cítia, prečo sú tam také pocity. Nastaviť si aj nejaký pravidelný čas na rozhovor, tak možno, že vybrať víkend, kedy obaja majú viacej času, keď je to pravidelný moment, kedy obaja sa môžu porozprávať, ja neviem, v sobotu pri raňajkách, tak je to taký priestor na zdieľanie pocitov, zážitkov. Vtedy by som asi volila niečo, kedy ani jeden z nich sa nikde neponáhla, kedy je tá nálada celkovo viacej relaxovaná. No a zameriavať sa na tie pozitívne momenty, takže sa sústrediť na veci, ktoré oboch potešilo, alebo sa rozprávať aj o veciach, ktoré boli najlepšie z ich dňa, lebo veľakrát sa veľa energie stráca vo vzťahoch práve kvôli tomu, že si ľudia všímajú veci, ktoré nemajú radi na partnerovi, alebo to, čo v tom vzťahu nefunguje, a že sa snažia stále o tom rozprávať a stále to riešiť. A niekedy dodáva tomu vzťahu veľa energie a takého príjemného pocitu, keď práve zdieľajú to, čo tam funguje a čo sa im páčilo. Čiže aj takéto vytváranie príjemnej atmosféry, urobiť si momenty večera pri sviečkách alebo len tak sedieť na pohovke s pohodlnými dekami a piť spolu čaj. No a chce to veľa trpezlivosti, stojí to samozrejme nejakú energiu. No a hlavne, ak to dlho pretrváva, že naozaj nevedia dvaja ľudia, ako sa k sebe otáčať alebo aj ako komunikovať o takýchto veciach, tak určite by som zvážila aj takú tú profesionálnu pomoc, či už ísť k terapeutovi alebo ku koučovi. Ďakujeme ti teda. Zaujímavá konverzácia zas dnes, tak ďakujem. Akú otázku dáme pre našich poslucháčov dnes? Tiež by ma zaujímalo, ako oni riešia doma v podstate tieto problémy, či majú nejaké rituály, ktoré dodržujú alebo ktoré im pomáhajú k udržiavaniu takého toho napätia v želstve alebo teda v partnerstve. A ja sa teším. Tešíme sa na budúce.